prichádza speváčka Dominika Mirgová. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Dominika. Taký potlesk som už dlho nezažila. No však toto. Skvelé publikum. Ja sa opakujem, ale v každej relácii to teraz hovorím, lebo vždy, keď príde nejaký umelec, ktorý rok nevystupoval, nie, tak každý si to užíva. Oni sú takí zlatí, to lieskajú, počúva o dušu. Keď začnem koncertovať, bereme nejaký kamión, idete so mnou. Dobre. Pôjdem aj ja. No tak ale keď sme pri tom, no čo si ty robila celý rok? No. No? No? Čo? Nič. Nič? Ale no tak nič, no prestávam. No tak vieš, tak ja mám povolanie byť speváčka a no. Zrazu mi to bolo akože odopreté, ale no. Nahrávala som album. No však, akože, tak, akože nie, len to je iný mikrofón ako ten naozajstný a tam nie je publikum, vieš. Tom, tak za tým sklom chýba. Štúdiu si mohla mať nejakých. Nie? Vieš, čo, občas mi tam prišiel môj syn, ale to bolo také... To no ten káble vyťahoval určite, no, nie? Koľko má? 6 rokov. 6 rokov? No. No ale CDčko si teda nahrala nejaké? CDčko som stihla spraviť. Áno, nové. Nové, ktoré vyšlo v decembri, volá sa No a čo? Áno. A teraz už pracujem na novom EPčku letnom. Ďalšom? Mhm. No a donesla si nám CDčko? Kde mám CDčko? Pošlem ho. Zabudla si. Ja ho pošlem. Prepáč, len vieš, čo sa mi... Bola si rok doma. No a vieš čo? Ani nenapadne, idem na vystúpenie, na čo by som CDčko, nie? To nenapadne vôbec. Pošlem aspoň 5 kusov, nech máte. Hej, počúvaj, tak ťa virtuálne darujeme teraz, dobre? Prosím vás pekne, keď nám teraz napíšete na Facebook alebo na Instagram, tak dvaja z vás, NFZ, toto CDčko. No a čo? No a čo? No a čo? Tak to je takéto ostatné CD, to sme povedali. No a že syn teda si hovorila, no, že ten má 6 rokov. 6 rokov. A on sa volá... Peťko. Peťo, ako tak tvoj ako, muž. Ako ty. Nebola si ty tu pred 6 rokmi náhodou? Nie, až tak dávno to nebolo. Ja už som prišla po... Ja som bola v objemovke trošku. Už si mala, keď si tu bola naposledy, už si mala Peťka? Áno. Hej. No, to som bola čerstvá mamička. To si už nepamätám, mamička. Lebo o úplne iných veciach sme sa bavili. Áno. No, že áno. Čo, tak to za chvíľu k tomu prídeme, ja aby som len to uzavrel. Čiže Peťo už má 6 rokov, volá sa tak ako tvoj muž, ten je tiež Peťo. Áno. Aj starý otec bol Peťo, nie? Či čo jeho? Áno, jeho tatino. Jeho tatino. Tiež Peťo, tak takáto tradícia. Generácia. Áno, no tak to je milé. Generácia na no, z generácie na generáciu. Tak to už, no tak do školy ide už teraz? Ide. Či nejde? Už nikdy nepôjdu, alebo ako? Chodia. Boli sme na zápise, ale iba online, no. Takže od septembra hádam do školy, nie? Dúfam. Vyšiel. Dúfam. No, a Peťo, starý teda, no starý, starý. Starý. Peťo, mladý muž tvoj, on bol futbalista, to viem, bola kedy. On bol futbalista, potom manažér môj. Tvoj manažér, teda rok ťa nemanažoval. No, tým, že nám vypadli príjmy obidvom, tak čo? Museli ísť do práce. Chudák. Chudák. Ale počkaj, tak futbalisti, no, v dnešnej dobe, všetci si myslia, že budú proste najlepší futbalisti, aj keď môj muž bol, len on mal zranenie. No, však ja to viem. Takže niečo mi inému sa venoval. No, čo teda? Tak teraz je hasič. Hasič? Mm-hmm. Toto čo? Hasič. A to aj nacvičuje doma s tebou, že záchrana, nie? Nie, ale mohol by občas. Mohol by občas. Nie, vieš čo, on je teraz dokonca v škole hasičskej, takže stretávame sa iba cez víkendy. Hej, to až takto vážne teda, úplne, hej? No sranda, takže hasič. Hasi problémy. Hasi problémy? Doma? Áno, ale vieš čo, užíva si to tam, pretože tam má dobrú partiu. A tak sa akože vidí sa tam, baví ho to. Len som mu povedal, že počkaj, keď pôjdeš na nejaký výjazd, neviem, ja na to nemám žalúdok. No tak to áno, že to je nebezpečné môže byť, nie? No. No, no prosím ťa pekne, ale toto spomínanie trošička, ja to musím. Kto ste nevideli? Dominika bola u nás pred 6, no pred 5 rokmi, teda.
pred 5 rokmi a rozprávala jednu veľmi zaujímavú príhodu, ktorú, kto ste videli teda to neskoro večer, si pamätáte určite. Ale kto ste nevideli, tak musíme si to pustiť, lebo jednak teda vizáž sa zmenila. Trošku. Trošku dosť. No, áno. Ale som to stále ja. Si to ty, jasné. Aj oblečenie máš iné dnes. Áno. To bolo tiež také, sa mi to veľmi páčilo. No a rozprávala si príhodu, že ako si sa zoznámila so svojím manželom, ale o ňom si ešte nevedela, že to bude tvoj manžel, lebo ste mali vtedy len 12 rokov. Áno. Takže to ja musím tú ukážku pustiť, lebo to je ako naozaj tip-top. On sa mi veľmi zapáčil. Áno. Mne sa páčilo, na to som bola 12 ročná. Tak on ma nechcel vtedy ešte až tak veľmi, jak je jeho. On bol starší? Či rovesník? Nie, on je o 2 mesiace starší odo mňa. No a on nechcel. No. No a čo potom? Tak boli sme večer vonku, tak sami. A to ozaj takúto príhodu mám povedať teraz tu? Ja neviem, čo idete povedať. Takže skúsme, keď tak po prípade sa zamyslíme na tým, kedy či to uverejníme. Iskra? Iskra, kedy prešla, večer ste išli vonku, no a? Nie, ostali sme vonku, my sami dvaja. Áno. Hej. A ja som si myslela, že tým, že budeme sami vonku a že sa tak zblížime, že možno sa dáme dokopy. Áno. Tak on sa ma vtedy opýtal, že či môže chytiť prsia. Ale to je milé. Ja som sa to niekoľkokrát spýtal, keď som mal 12 rokov, no jasné, takže sa spýtal, že či, no ale 12-ročná. A ja som akože fakt na tú dobu som mala veľký dekolt, dosť. A vtedy si viacerí chalani chceli chytiť, len ja som jasné. Bože môj, boba. Ja no tak chcela... bodaj by nie, no. Ja tým, že som veľmi chcela Peťa, tak samozrejme som si myslela, že keď... Dobre, ja som mu dovolila. Aha. Ale... No. Mala som veľké prsia. No úžasné, nie? Perfektné. No, ale tak len... potom už neboli veľké. Ver mi, že po tomto rozhovore už po nejakých 2 rokoch neboli. No a ja len teda, ja už to len dokončím v rýchlosti tú príhodu, takže on, tam bol ďalší for, lebo však to by sme dlho počúvali, lebo to bolo dlho, že on teda uskutočnil toto, odišiel a nevideli ste sa vtedy 10 rokov potom. Nie 10. Koľko? Tak my sme sa stretávali občas na kúpalisku, on mal vtedy frajerku, no, ja som mal frajera. Ale že nezačali ste v ten večer spolu chodiť, až potom po rokoch nejakých ste sa stretli na diskotéke. Tam teda ste obidvaja boli ako rozídení, no, s niekým a dali áno, ste sa dokopy. Áno, Mirgova Zvolenský, tak sme sa oslovovali. Mirgova Zvolenský. No. A ty čo, zapijam rozchod a ja? A odtedy sme boli spolu. No a odtedy ste spolu. Mm-hmm. No, tak to je pekné. Syn Peťko, 6-ročný. Áno. Tak. Ten album, no a čo, k tomu sa ešte teda vrátim, lebo to som sa tak dočítal, že to vlastne, tam je aj tá pesnička ústredná, sa volá No a čo, nie? Áno. To mám s Tínou. To je s Tínou. Uh-huh. A tam vlastne rozoberáte také, že hejtujú vás ľudia, nejaký taký. A ty to máš v paži, hej, že no a čo? Áno. Podľa toho je to. No, nie? Tak tým, že mňa celý život, odkedy som v showbiznise, rozoberajú média non-stop, no, veľmi radi, tak táto pesnička bola tak sformulovaná, ako keby odkaz pre nich a pre ľudí, ktorí... Lebo tak ja občas, ja mám rada fotky, ktoré sú umelecky... pekné, nežné, odhalené, ale ano. Umelecky. Stále sa snažím držať v tom proste, nie odhaliť všetko, tak nefotím do... Pánskeho magazínu ano, nejakého. No to nie. No a aj toto... tam som nafotila, ale... Aj tam? Áno, ale... Ja ani neviem. Hej. Ale všetko to, všetko to bolo... A to je ktoré číslo? 2 roky, rok a pol dozadu. 2 roky dozadu, hej? Áno. Na internete si to vyhľadám, dobre. Ale no. Som tam v plavkách, takže nič tam áno, nie je odhalené hlavy, to je vôbec. Jasné, no. A takéto fotky pridám vlastne na sociálne siete, tak v plavkách, chápeš, sa odfotí hoci, no. Kto v lete a pridám. No ja nie, ale však to samozrejme, že... ale nie, no ale tak toto, akože toto a im vadí, ľudia, že ty ľudia si... Ľudia riešia, že ty ako matka, ty ako manželka... Čo máš byť, one, v kožuchu na onom, na kúpalisku? Asi očividne, nie? Áno, očividne. Toto im vadí, že ty troška také odhalenejšie a že erotické troška sú tie klipy.
Áno. Hej, toto vadí ľuďom? A však si spievačka pop music, nie? Tak ja som si povedala, že... Keby si one hrala vo filharmonii, to by bolo čudné na tých husliach v plavkách, nie? Keby... To by som ako bral. Predsa len. Abo dirigentka, nie? Keby si bola. Nie, v minisukni. To by som pochopil, že hejtujú. Ale že spevačka, pop music, mladá baba, pekná, že... Ako má... Čak o tom je život. Tak ja som si povedala, čo? Kedy, keď nie teraz. Už ako 50-tnička, alebo už neviem, či... No sú také. Áno, áno, tak ja ona, tá rozumiem. Jennifer, ona Lopez, čo no, sa volá? Však tá má okolo 80 fur hola chodí, nie? 80. No nie, no tak... No 5, už cez 50 má, nie? Áno. No vidíš. Čiže držíme palce v tvorbe, nech EPčko, čo si spomínala, nech sa všetko podarí. Pekné klipy ďalšie, hej, ty to si nevšímaj vôbec. A... Ale ja, mňa napadla taká vec, že tým, že vlastne si, tak sme o tom hovorili, že hejtujú to, že v tom klipe, že to také mierne erotické, že je to vždycky troška, že je tam aj nejaké odhalenie, že keby si ty urobila teda, že čo by to sa stalo, že taký anti-sexy klip. Vieš, že úplne zahalená budeš, že nebudeš, vieš, proste akože to s tým milencom niečo nejakým, alebo prijať, kľudne, alebo ja... toto, vieš, že taký antiklip, že by sme urobili. Ja som za. Hej, taký ja antiklip, že budú spokojní títo všetci, čo hejtujú, že áno, zahalená Mirko, to je úžasné, ne? To je perfektné, toto, poďme, no, poďme do tak toho. Poďme ale na pesničku Namotaná. Tá sa ti páči. Tá sa mi páči, Namotaná, ten pekný tanec je tam, to sa mi páči. No ale aby ste pochopili, že čo ideme robiť, takže pustili by sme si ukážku z toho klipu a my urobíme anti-erotický klip. Takže pustíme si klip. Zvedačku. Toto dáme? Zvládneš aj toto? Jasné. No. Tak. Donesieme si nejaké rekvizity a ideme na to. Dobre? Dobre. Tak poďme. My už sme tu niečo začali, milí diváci, takže prosím ťa, toto je len začiatok. Máš, toto je veľmi holé. To by, vieš, to zbytočne by sme zase... Zas by riešili, že? Hej, prosím ťa, buď taká okay. Dobrá, hej? Takže toto... Ešte? Prosím ťa, tu máš ešte toto si zober. Jaj. Všetko zahaliť, všetko musíme zahaliť. Tak dekolt čo? Čo? Je ešte veľmi... Dekolt? Nemám už nič na dekolt. Už nemá gombičku? Nemá. Dobre. Nevadí, no tak trošku musíme nechať. Ako? Dobre. Takže ideme na ten klip, prosím ťa, musí to mať aj obsah, hej? To znamená, že sociálny rozmer tomu musíme ako nejaký dať. Ako si vedel dať tú čapicu, že ju štýlovo? Sociálny rozmer, vieš, musí to mať. Takže ja budem, že sociálne odkázaný, akože bezdomovecom. Dobre? Dobre? Ja som bezdomovec, ktorý stratil prácu, chudák, rozumieš toto. Ty si upratovačka. Uh-huh. Zatiaľ sa to na ten klip nepodobá vôbec, čo? Tu máš rekvizity všetky. A upratovačka, zároveň hajzelbaba. Uh-huh. Dobre? Dobre. Myslím, že to je dosť antiorotické, nie? No. Takže ideme na to, dobre? Tu máš aj rekvizity. Uh-huh. Ty prichádzaš, ja. Ale ty sú... Áno.
stačí. Dominika Mirgová! Perfektné. No. Tak, uvidíme, aký to bude mať úspech. Zatiaľ ďakujeme a na záver nám prídeš ešte samozrejme zaspievať. Takže ešte raz Dominika Mirgová. Ďakujem krásne, ďakujem. Dámy a páni, no a na záver, tak ako som slúbil, nám príde zaspievať Dominika Mirgová. Ďakujem krásne.